Ahojte, vítajte späť. Pokúšam sa spraviť krátke video o tomto námestí Piazza della Signoria vo Florencii. Robím nejaký výskum a narazil som na toto námestie. Počkajte, trošku vám to ukážem 3D. Toto 3D nejak moc veľmi nefunguje. Ale to je Florencia v Taliansku. A toto všetko je starý svet, samozrejme. A všetko je to rozstavené. Ale na tomto námestí jeden dom, ako fakt krása. Tuto sa tam dá ísť. Ja tu niekde zídem, snáď ma to tam hodí. Optimisme. Kde sme to? Čo ma to kam otočilo? To ma hodilo niekde. To vnútra. No sem som nechcel ísť. Ešte raz. Tu je tá fontána. Áno. No, akože aj tento dom je zaujímavý. Oni všetky. Akože aj tento. Ale tento skúmam. To je vankúše tam rastú a tá väža. Ale tomu sa nejde teraz verovať. Chcem vám ukázať iba jeden dom a ten je, tuto už ho asi vidíte po pravej strane. Vidíte to? Že to bolo všetko stehal. Vidíte, čo sa tu stalo? Musím sa ešte priblížiť. Pozrite sa na tieto steny. Toto boli všetko tehly. Jak to rastie. Expanzia blokov. Ale táto stena... Neviem, či sa tu dá ešte na to lepšie pozrieť od niekadiaľ. Vidíte tie tehly a v tom, jak kaša. Tu sa zachovali tehly. Väčšinou sú to už takéto skaly, ktoré začínajú expandovať. Skúsim ešte sa na to pozrieť. Odtiaľto. Samozrejme, všetky tieto budovy sú exfaktorované. No tu na to je ešte troška vidieť. Bližšie. Takto. To nie je vidieť. Pozrite sa, jak to normálne zakryjú. To je sila. To je sila, čo robia. Ale odtiaľ to je to vidieť. No tak vidíte to. Tento palác, som zabudol, jak sa volá, niečo má V. Mám veľa fotografií, ktoré sú lepšie ako takto na Google Earth, ale na toto nemám fotografie. Ale na Google Earth je to vidieť, že aká to je meltológia. Že toto takto nestávali. Vidíte to? To je sila. OK. Je tu veľa zaujímavých budov na tomto námestí, kľudne si to pozrite. To je zatiaľ všetko. Ďakujem vám pekne za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutia s vami.